Aké sú prvé pocity pred štartom? Dobre, tešíme sa. Škoda počasia, mohlo byť sucho, ale dobre, mokré gumy máme, o nič nám nejde, tak dúfam, že to udržíme na ceste. Ako to vyzerá na tratiach? Bláto, prvá bláto, druhá rýchla, takže dobre, pôjdeme bokom a rýchlo. Tá jedna je taká ušia, zmestíš sa tam s týmto širokým kitkárom? To sa zajtra dozvieme. Tak budeme držať palce. Díkes, čaute. Čau, no čo, kitkár sa všade zatiaľ pomestil? Zatiaľ všade sa pomestil, ale už neviem, či sme nerozrazili nejaké gumy. Tu je to trapenie, druhá je super, tu si užívame. Tuto fakt, že len prejsť v bezpečí, nič nevystrojiť. Zatiaľ si spokojný so svojou jazdou, s tými časmi, čo dávate? Ale hej, o nič nám nejde, fakt, že celú sezónu sme nesedeli poriadne v aute. Spoko, auto funguje, my fungujeme super. Keď teraz začne usýchať trať, budeš meniť trošku nastavenie alebo meniť pneumatiky? Vieš čo, možno trošku stvrdíme podvozok, ale mokré asi nechávame. OK, držte sa. Díky, čau.
Adam, vítaj v cieli, skús hodnotiť dnešný deň na Rally Liptov. Dobre, páči sa mi, sme v cieli. Tá druhá vlastne, tie lúčky, bolo super, tam som si to užíval. Aj možno to bolo tam, kde by som chcel, aby to bolo. Ale tie sliače a od ráka vôbec, strapenie, ani by som rýchlejšie nešiel. Klobúk dole všetkým, ja už som nevedel, kde tam proste natiahnuť čas. Čím bola tá rýchlostná skúška, lúčky taká špeciálna pre teba, že ti tak pasovala? Pekný asfalt, široká cesta, viac menej, čiže sa dalo pekne zaprieť, taká na srdce, hej, že človek to rozbehne, už to drží a fakt tam to bolo super. Celkovo spokojnosť s výkonom posádky a techniky? Určite, super, neplánovali sme to, brali sme to jak test pred budúcou sezónou, lebo boli nejaké trápenia technické, čiže o nič nám nešlo, spoko, pretek super, organizácia super, takže všetkými 10 hodnotím. Zmestil si sa všade? Dúfam, že hej, teraz Poliacec vravel, že nejaké penalizácie sa rozdávali, tak uvidíme, ale podľa blata vyzerá, že všade sme sa zmestili, aj keď už bolo na malé párkrát. Ok, tak gratulujeme a užite celú rampu. Díky, čaute. Absolutně v regionálnom rally pohári. Chlapci, gratulujeme.